Zdravím všetkých divákov kanála FT Fishing. Vítam vás pri dnešnom videu. Dneska sa nachádzame na rieke Morava. Som tu s mojím rybárskym páťakom Rasťom. Čaute všetci. Odkaz na jeho kanál Fish Addict nájdete dole pod videom. Dneska budeme chytať kapre. Budeme sa o to snažiť aspoň. Jednu rybičku už máme, kapor to síce není. Ukážeme si ju neskôr vo videu. Ja budem chytať na jednej palici na riverbajcové gule. Na montáži bude mať 24 pikantnú čučoriedku s 15 ananasovou popkou. Dokrmujem to 20, majú krmné gule. Je to tiež pikantná čučoriedka. Dávam tie gule na poli, lebo chytáme v rieke, aby mi ich neodplavovalo dole. Na poli ich dávame aj v jazere, lebo väčšinou chytáme na nejakých hranách, prekážkach. Tie ryby tam plávu, aby sa tie guličky neposunuli proste niekam inám. Ďalšou výhodou je to, že tým, že ich dáme vlastne na poli, získame tým kvázi väčší počet, tej rybe dlhšie trvá, kým to vyzbiera z toho dna, dlhšie ju tam udržíme. Na druhej palici máme pírkovú popku, je to 20, slivka, pekne svieti v tej vode, je výrazne oranžová. Hovorím, chytám v blízkosti brehu, mám tu taký točák, vrácak. Je to asi 5 metrov, tú slivku mám tak ďalej, zhruba v jednej tretine koryta. Rasťo chytá od riverbajcu, čo to máš? A jedna aj druhá je riverbajc, no. Na jednej mám kráľovský losos, ten som uvalil pekne do pasti ešte. A na druhej mám čisto len popku, pikantnú čučoriedku. To je 16, tuším veľkosť, no, 16. Tak dúfam, že niečo na to zaberie. No uvidíme. Máme dneska čas do nejakej pol tretej tu budeme. Chytať sme začali okolo 7 ráno. Uvidíme, či sa niečo podarí, ukážeme si to ďalej vo videu. Dobre to začína. Zdravím všetkých divákov. Dnešné video bude z Moravy. Pri vode sme asi pol hodinu. Na hodine som mal 10 minút. Chytila sa prvá ryba. Nie je to síce celená ryba výpravy, je to pleskáč, ale je pekný. Má asi 2,5 kg, okolo 60 cm. Zabral na 24 pikantnú čučoriedku s 15 ananasovou popkou. Rýchlo si ho ukážeme a pustím ho do vody, aby sme mohli chytať ďalej a skúsiť chytiť tú cieľenú rybu. Čo skoro sa vidíme ďalej vo videu. Poviem vám niečo k mojim montážam. Na jednej udici mám kvázi klasickú montáž, je tam háčik Muga, mám ich veľmi rád, sú to veľmi ostré háčiky, majú dobrý D-čkový tvar. Vydržia byť relatívne dlho, sú ostré, aj keď ich chytám, dajme tomu na Dunaji, na rôznom štrku, že ten háčik sa tak rýchlo neotupí. Mám tam nepotiahnutú pletenku, broček asi 3-4 cm za háčikom. Na túto montáž používam aj PVA sieťku,
Dávam ju tam, aby sa mi to nezamotalo pri náhode, dávam tam polené guličky, štvrtinky. Funguje mi to tak, je to tak super. A vlastne na tejto montáži mám od River Bites'u pikantnú čučoriedku 24 a 15 popku ananás. Na druhej montáži mám popku od Pirka. Je to 2 synka gula, je to slivka. Máme tu nejakého psíka na výlete. Je to slivka a vlastne používam tam Ronny Rig. Ronny Rigy si na 50% vyrábam sám. Kupujem si háčik priamo prichystaný na to, ale sám si to robím vlastne v tom zmysle, že mám 50 florač tam používam, mám normálne krimpovacie kliešte, dutinky, ja si určujem dĺžku toho nadväzca, ako mi vyhovuje a prispôsobím si to vlastne podľa svojich potrieb, s tým potom ďalej chytám. Dnešná rybačka sa teda skončí len s 2 chytenými rybami. Sú to bohužiaľ iba 2 pleskačiky, čo boli chytené na začiatku. Ráno, keď tá aktivita bola ešte taká väčšia. Dozvedeli sme sa, že nižšie po prúde spravili nové vodné stavby, čo majú slúžiť síce ku usmerneniu toku, čo má byť, neviem na čo konkrétne, presne v tomto prípade dobre. A spôsobuje to to, že tej rybe to komplikuje dosť presun, hlavne keď je vo výtere, je ťažšia, je slabšia, pomalšia. A na tomto mieste tým pádom chytám asi tento rok naposledy, som si povedal. Budem sa sústrediť hlavne na Malý Dunaj v tomto čase a neskôr na tú vodnú nádrž Kráľova. Ešte medzi tým si spravíme jednu výchádzku na štrkovisko na Židovkách, kde budeme chytať aj sumce a verím tomu, že v ďalšom videu uvidíme nejakú krajšiu rybu. Prajem vám pekný zvyšok dňa a všetko dobré, nech vám to pípa.